Čauko, takže ešte predtým, než začneme, tak daj subscribe na Muay Thai Space a daj si zvonček, aby si nepremeškal nič. A máme tu video top 5 vecí, ktoré by mal poznať každý Thai boxer. Neviem, či ich je 5 alebo 6, ale 5 znie je lepšie. Vec číslo 1. Tajský olej a tajská masť. Takže tajský olej, kto by nepoznal, tak sa používa pred tréningom, pred fyzickou záťažou alebo pred zápasom na rozohriatie tela. Tajská masť naopak sa používa po fyzickej záťaži, čiže po tréningu, po zápase, keď chceme vyliečiť nejaké zranenia, a takisto je vhodná aj pre nefajterov, čiže bežných ľudí, či už mladých alebo starých, ktoré majú nejaké zranenia, boli aj svaly, kosti, klby. Pre tieto produkty je veľmi typická ich vôňa, fakt akože keď cítiš tajský olej alebo tajskú masť, tak cítiš vlastne Thai Box, takže Thai Box vibes. Produkty značky Naman Muay používam od začiatku svojej kariéry, rýchlo postavia na nohy, a ak aj ty chceš tajskú masť alebo tajský olej, nájdeš to buď vo svojom klube, v nejakom športovom obchode, alebo už asi v každej lekárni. Číslo 2 je sauna oblek. Sauna oblek sa používa aj v iných bojových športoch, ale pre tajský box je, si myslím, že ikonický, keďže v Tajsku je to veľmi obľúbené. Tamto fajteri veľmi často používajú. Je to z takého materiálu, buď máme také gumené, to sú tie kvalitnejšie, alebo také igelitové. Vďaka tomuto materiálu koža nedýchá, tým pádom sa viac potí a tým pádom robíš váhu. Väčšinou sa to robí v posledný týždeň zápasový. Chodí sa v tom behať, skáče sa na švihadle. Nie je to žiadna príjemná vec, ak si fakt, že vyhľadovaný bez vody a ideš ešte v tom behať alebo trénovať, tak nie je to príjemná vec. V Tajsku to funguje tak, že keď majú fajteri zápasy na štadiónoch, napríklad Lumpini alebo Rajadamnern Stadium, tak váženie zvykne byť ráno o 6:00 cca, tam sa fajteri odvážia, ak nemajú váhu, tréneri ich natrú tajským olejom, oblečú sa do sauna obleku a idú behať nejaké kolečka okolo štadióna alebo skáču na švihadle. Ak to bol v Tajsku, tak si vie predstaviť, že aké je to behať v 36 stupňoch v sauna obleku, kým nemáš váhu, takže nič príjemné. Ale myslím si, že dá sa to robiť aj viac menej nejak s rozumom, pokiaľ v tom netrenuješ nejak mesiac dopredu a vieš si to ošefovať, hlavne tú stravu, tak je to podľa mňa v pohode. Číslo 3 sú nápoje pre vyťažených. Číslo 3 sú nápoje pre vyšťavených a unavených fighterov, takže konkrétne mám na mysli energeťaky a jonťaky. Prešiel by som k energeťakom, nie je to najzdravšia vec, ale sme bojovníci a niekedy, keď si už v strede týždňa dosekaný riadne, už káva ti nepomôže, tak si musíš tam streliť nejaký energeťak. V Tajsku sú známe tieto malé fľaštičky, hlavne M150 a ten tajský Red Bull, to sú také najznámejšie, keďže tá M150 sponzoruje tajské štadióny nejaké. No a je to v takých malých fľaštičkách, pred tréningom si to dáš a aspoň trošku ťa to nakopne. No a tu na Slovensku, keďže tieto malé fľaštičky nemáme, tak musíme siahať po nejakých tunajších, a u fighterov taký najznámejší je Monster Energy, keďže sponzoruje UFCčko. No a tak keď si dosekaný, strelíš si jeden energeťak a potom šlapeš na tréningu aspoň v rámci možností. Ako vravím, nie je to najzdravšia vec, nerobte to, ak to nemusíte, ale ani sekanie do hlavy tiež nie je zdravé a robíme to, takže asi tak. Takže druhým fighterským nápojom je jonťak a ten slúži na to, že či už keď trénuješ v Tajsku alebo na Slovensku, tak vypotíš nejaké to kilečko počas tréningu. No a potom odchádzajú aj dôležité minerály v tele,
ktoré treba doplniť. No a na to slúži jonťak. Jonťaky, elektrolity, izodrinky, všelijaké. Pre Thajsko je veľmi typický sponzor táto voda v tejto fľaštičke. No a tu na Slovensku máme všelijaké Gatorady, Isofruity, alebo ja osobne používam od A1 Nutrition Stamimax Electrolyte. Takže číslo 4 je vazelina, ktorá sa samozrejme používa aj mimo thajského boxu, aj mimo športu všeobecne používajú ju lekári alebo na nejaké kozmetické veci, ale pre Thai box je ikonická alebo typická kvôli tomu, že v Thai boxe tam strieľajú lakte a aby sa čo najviac predišlo nejakým tržným zraneniam, tak preto sa používa vazelina. V Thajsku normálne môžete vidieť niekedy, že tí fighteri majú celé biele obočie a biele nosy od tej vazeliny, takže je to také typické pre ten thajský box. No a v Thajsku to vieš kúpiť v takýchto plastových fľaštičkách, myslím, že iné tam ani nenájdeš a kúpiš to fakt, že na každom rohu takéto plastové fľaštičky, žltý vrchnáčik, takže vazelina. No a poslednou, piatou vecou v tomto zozname je film Kickboxer. Vybral som ho kvôli tomu, lebo je to fakt, že nostalgický, legendárny film z roku 1989, kde vlastne v hlavnej úlohe je Van Damme a ide pomstiť svojho brata, ktorého poslal na vozíček hlavný záporak filmu Tong Po. A hlavne ten záporak Tong Po, ktorý je miestne thajský šampión a nie je ani Thajec, je taký celkovo hnusný, nesympatický. Je tam veľa vtipných scén, hlavne tá tanečná scéna. Xiane, co se stalo? Proč se mi ty chlapi snaží ublížit? Dostali tě? Ne. Fajn. Proč jste odešel? A proč na mě byli tak nakrknutí? Pověděl jsem jim, že o nich říkáš, že nejsou dobří bojovníci a že jejich matka souloží s mulama. Cože? A když se moc zlobí, bojují tvrdě. Dobrý trénink. Alebo ta scéna, kde trénovali s tým jeho trénerom, ktorý tiež okolo thaiboxu moc nebehal. A najviac v hlave mi utkvelo ten finálny boj, kde si vlastne dali na ruky tie konopné bandáže a namočili to do skla a v tom bojovali podľa že vraj starého thajského spôsobu. No a to bolo celé také vtipné a sú vlastne aj ďalšie diely z tejto série, čo som ale tiež nepochopil, že prečo v ďalších dieloch už nehrá Jean-Claude Van Damme, ale Cody zo Step by Step. To tiež ešte by som rád zistil, no ale uvidíme, že či si to ešte pozriem, tie dvojku, trojku a štvorku. Co ses dozvěděl? Všechno je v nohou. V nohou? V nohou? Ten chlap kopal posranýma nohama do takového sloupu. Až z něj padala omítka. No a co? Umí se pohybovat jako já? Ne, máme ho. Ďakujem, že si to pozeral toto video do konca. Ak sa ti páčilo, zanechaj like. No, ak si myslíš, že som niečo zabudol, napíš to dole do komentára. A taktiež, ak sa ti páči tento typ videí, takisto mi to môžeš zanechať v komentári.